Krásny dobrý večer vám želám, alebo taký podvečer. Vítam vás na verejnej diskusii v rámci Kempu Bratislava, štvorňového festivalu, ktorý organizuje Mestská strana, tým Bratislava, na čele ktorej stojí pán primátor Matúš Valo. Teším sa, že ste tu, teším sa z toho, že vás zaujíma naše mesto, že vás zaujíma angažovanosť, alebo chcete byť angažovaní. A teším sa, že táto diskusia bola naozaj, že takmer veľmi rýchlo bola jednoducho vypredaná a teším sa aj kvôli tomu, že sa tu nebudeme musieť rozprávať, že my traja a ďalší 4 ľudia. Nehovorím, že by to nebolo prínosné, ale takto sa budeme cítiť asi všetci úplne dobre. Chcem pripomenúť, že máme aj slajdo. Takže ak by ste sa chceli opýtať nejakú otázku, ktorá vás naozaj zaujíma na jedného alebo na druhého hostia, tak máte takúto možnosť. Možno, že ich budeme tie otázky tak striedať aj s tými, ktoré máme na pláne. Pokojne tie otázky môžete aj lajkovať, aby sme my vedeli, že na ktoré otázky chcete naozaj počuť odpovede a ja sa pokúsim urobiť tak, aby dobre bolo, aby ste dostali odpovede na všetky otázky, ktoré vás veľmi zaujímajú. Hostiami diskusie sú dvaja ľudia, ktorých hodnoty počas ich mandátu zostali nastavené veľmi rovnako a podobne tak, ako do tej politiky išli. A sú to ľudia, ktorých spája napríklad aj to, že počas tých ťažkých časov, aj počas vojny, aj počas pandémie alebo iných spoločenských kríz si vedeli zachovať svoju tvár a jednoducho ten chrbát majú stále na rovnakom mieste a nemuseli sa im teda kriviť chrbtice, aj keď teda na skoliózu sa vás asi pýtať nebudem. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste tu vy a hlavne chcem, aby ste privítali našich dvoch hostí, našu bývalú pani prezidentku Zuzanu Čaputovú. Dobrý večer. A primátora Bratislavy Matúša Vala. Dobrý večer. Ďakujeme veľmi pekne. Ja sa teda začnem pýtať, prvý taký okruh máme, že tlak verejnosti a vnútorná integrita. My stále počúvame, že politika je špinavé miesto, že každý, kto tam príde, sa mu zmení charakter, ale teda nemusí to tak úplne byť. Takže ako to je? Cítili ste aj vy taký tlak verejnosti vplýval na vašu integritu? Asi najprv na vás, pani prezidentka. Ďakujem pekne, dobrý večer. Pozdravujem vás a ďakujeme za milé privítanie. Politika je náročná disciplína, obzvlášť mám pocit, že z roka na rok klesá úroveň politickej kultúry, ak ešte vôbec slovo kultúra je vhodné použiť v tomto kontexte. Ten tlak samozrejme aj zodpovednosti, očakávaní verejnosti je pomerne veľký, prirodzene. Čím viac sa ako keby doba zhoršuje, tak tým sú tie očakávania väčšie. A pokiaľ ide o osobnú integritu, asi je fajn, keď človek do toho verejného priestoru vstupuje, keď už tú integritu v sebe nehľadá, ale snažil sa ju nejakým spôsobom budovať predtým. Keď ju predtým tie svoje hodnoty, ktorým chce slúžiť a ktorým verí, keď ich testoval v rôznych životných situáciách a skúškach a môže sa o ne oprieť, lebo potom, keď tá situácia je ťažká, keď stojíte na nejakej križovatke, musíte sa rozhodnúť a viete, že sa rozhodnete spôsobom, ktorý časť verejnosti nepríjme, prirodzene, žijeme veľmi komplexný čas, tak vtedy sa o tie hodnoty môžete oprieť, pretože iba utekať v ústrety očakávaniam verejnosti, to je v podstate populizmus, to sa nedá, keď chcete robiť hodnotovú politiku a vtedy tá vnútorná integrita môže slúžiť ako opora, ako vzpruha pre toho, kto sa rozhodnúť musí. Pán primátor, vy to máte ako? Dá sa zostať človek s hodnotami aj po vstupe do politiky? Alebo sú tam naozaj veľké tlaky? Ja chcem povedať hlavne, že samozrejme, že s pani prezidentkou síce máme podobný šport, ale úplne inú ligu. A tlaky, ktoré zažívala ona, sú úplne iné ako tlaky, ktorým čelím ja. V mojom prípade, keď sa bavíme o tej integrite, ide skôr o to, že do akej miery odborné know-how alebo odborný poznatok, ktoré mám ako človek odborník, lebo do komunálnej politiky som prišiel z tej strany odbornosti, nie, že by som mal nejakú politickú kariéru vymyslenú, alebo že by som bol nejaký ako mladý funkcionár. Ja som bol architekt a prišiel som kvôli verejnému priestoru, kvôli urbanizmu a kvôli zmene mesta. A tam je dôležité, do akej miery je človek ochotný ako keby ten poznatok, ktorý má, ktorý často môže byť komplikovaný na pochopenie alebo komplikovaný na akceptovanie širokou verejnosťou, do akej miery si za ním bude stať naďalej a do akej miery je schopný nájsť nejaký kompromis v tom, že
že robí pre to mesto, čo vie a si myslí, že je dobré, ale zároveň ako keby nerobí to spôsobom, pri ktorom obyvateľia majú pocit, že útočí na ich spôsob života. Ono to ale nie je úplne časté, že človek vstúpi do politiky, či už do komunálnej alebo do nejakej inej a že jednoducho zostane naozaj takým tým človekom so svojimi hodnotami. Vy ste to už povedali, pani prezidentka, že je to dôležité, aby mali tí ľudia už tú integritu v sebe dávno predtým a mali vysporiadané nejaké hodnoty, ale existuje nejaký návod, ako napríklad, že nestratiť tvár, lebo teda naozaj počúvame to, že ľudia v politike sa nemenia k lepšiemu. Nejaké meditácie možno, afirmácie. Opäť možno podobná odpoveď v tom zmysle, že je dobré, keď tú tvár vôbec človek predtým nejak má. To je prvá vec a nie je to samozrejmosť. A opäť to súvisí s tým, ako sa snažil počas toho dovtedajšieho profesionálneho života ten život viesť, ako si upratal nejaký súbor hodnôt, ktorým verí a ktorým chcel slúžiť. A potom už keď tú tvár máme, tak nie je tak ťažké sa k nej vrácať. To, čo je ale náročná disciplína v politike, a nie len v politike, myslím, že keď niekto má exponovanú pozíciu, tak pretlak času alebo informácií, únava, iba obyčajný faktor únavy, očakávania verejnosti, ktoré sme už spomenuli, všetky tieto faktory zohrávajú to, že človek občas ako keby sa stratí v tom šume sveta. A toto si pamätám ako situácie, kedy bolo treba zastaviť sa, aj keď len na pár sekúnd alebo na chvíľočku a ako keby vrátiť sa k sebe. Už potom zostať verný sebe je jednoduchšie, ale byť si vedomý toho, že ten chaos okolo, ak sa v ňom človek stratí, tak to nie je dobré. Ak z tejto pozície robí rozhodnutia, nebodaj je držiteľom verejnej moci, tak to je veľmi nepríjemné, pretože to je na úkor verejného záujmu, jednoducho povedané. V tých situáciách je asi najlepšie možno, že taký nejaký vnútorný test, ktorý ja som sa snažila v tých najexponovanejších chvíľach si uvedomovať, lebo vždy sa rozhodujete s nejakým množstvom informácií a nie so všetkými informáciami na svete, ktoré o tom jave existujú, ale tie, ktoré máte k dispozícii. Takže prvá otázka sama v sebe, ako keby, že či som sa naozaj poctivo zaoberala všetkými aspektami toho, čo bolo potrebné zvážiť. Či to rozhodnutie, ktoré idem urobiť, slúži k obhajobe verejného záujmu, či ho nerobím pod emocionálnym tlakom alebo nejakým ako keby nie legitímnym a vhodným motívom môjim vnútorným, napríklad sa niekomu mstiť alebo niečo podobné, či teda slúži verejnému záujmu a či to teda v tom danom okamihu považujem za najlepšie možné riešenie. A napriek tomu, keď si toto na všetko odpoviete, že áno, tak to rozhodnutie prinesiete na verejnosť a ono nemusí byť samozrejme prijaté, pretože napríklad ste zvážili aj informácie, ktoré nemajú verejný charakter a nemôžete ich s nikým zdieľať. A je tam istá medzera medzi tým, čo verejnosť môže vedieť a tým, čo vy ste museli zohľadniť. Takže áno, a opäť to súvisí s tým, že sa snažíte slúžiť nejakým hodnotám, rozhodovať najlepšie, ako viete a aj tak to nemusí byť rozhodnutie, ktoré je ideálne, dokonalé, zrozumiteľné a obhájiteľné pred verejnosťou, ale v tom danom okamihu ste ho považovali za najlepšie možné. Vy ste hovorili, že ste sa snažili nekonať pod vplyvom nejakých emócií. Ja inak obidvoch vás tak poznám aj z verejného priestoru, že keď už vidíme, ja to tak laicky poviem, alebo tak, ako to ja vnímam, ten cirkus, ktorý sa niekedy naozaj vytvára okolo politikov, tak je to až obdivuhodné. Ako sa nenechať možno, že strhnúť nejakými emóciami? A druhá otázka, že či naozaj ste niekedy nemali aspoň na mále, že tých emócií bolo tak veľa, že kedy to bolo tak najťažšie sa možno, že od niečoho odosobniť a komunikovať čisto bez emócií? Tak akože ja som to považovala za absolútne nevyhnutnú súčasť výkonu mandátu pracovať na sebe aj na svojej emocionalite. A ako naozaj, že disponovať verejnou mocou je veľké bremeno, veľká zodpovednosť, dúfam, že to držím správne. A predstava, že tú moc zneužívam na vybavovanie si vlastných účtov, na ako keby nástroj na uvoľnenie vlastnej emocionality je pre mňa že absolútne nepripustná, to je neprofesionálne, to je amatérske, to je nehodné pojmu verejná služba. Takže to je prvá vec. Pracovať úplne vedome s tým, že ste držiteľom moci a čomu tam
na čo tá moc vám bola daná, alebo za akým účelom. Nie kvôli tomu, aby mi dávala pocit dôležitosti, ale iba a jedine ako nástroj verejnej služby. A v tomto prípade nemať pod kontrolou vlastnú emocionalitu je problém. Jasné, že sme ľudia a tie situácie mnohé boli vypäté, zložité, obzvlášť počas tých posledných 5 rokov, keď jedna kríza striedala druhú a každý rok sme mali novú vládu, teraz za tých 5 rokov bolo 5 vlád. Osobitne ťažké obdobie bolo obdobie covidu, keď zomierali ľudia, keď to bolo spojené s tou absolútne najdôležitejšou hodnotou, a to je ľudský život. Tak to naozaj aj mne dávalo niekedy zabrať, rozdýchať situáciu, najmä keď ste videli situácie alebo kroky, ktoré by som nepodpísala. Ani teda to nebola moja kompetencia, ale obrazne povedané. Takže to bolo niekedy ťažké, ale opäť, je to vec skôr práce s emocionalitou, než zákaz emocionality. Emócie sú prirodzené, patria k nám. Veľmi som sa snažila prejavovať ľudskosť, empatiu, súcit a niekedy možno aj ako keby zvýšený tlak, ale opäť v nejakých medziach, iba ak to malo byť v službe toho, že som chcela zdôrazniť nejakú ohrozenú hodnotu. Ďakujem. Pán primátor, vy to máte ako? Ako reagovať alebo nenechať sa strhnúť v tej vyhajpovanej dobe emóciami? No, samozrejme, lepšie by som to nepovedal ako pani prezidentka, ale je rozdiel, či nevypíšem referendum alebo urobím novú cyklotrasu na nábreží, aj keď ten tlak kvôli tej cyklotrase bol dosť veľký. Áno, tam bol dosť emócií. Myslím si, že tam ide o to, a zase nadväžujem na pani prezidentku, že z akého dôvodu človek získava moc, alebo z akého dôvodu človek pristupuje k moci. Keď je to, a poznáme dneska veľmi veľa politikov, ktorí proste sú živení tou mocou a tá moc je ako keby nástroj, prečo sú v politike, alebo respektíve dôsledok, alebo dôvod. A v mojom prípade to bolo, že moc bola iba nástroj, ktorým som pristúpil k zmene Bratislavy. Toto je dôležitá vec. A keď si to tam človek uvedomuje a stále si to opakuje, tak si myslím, že je to vec, ktorá dokáže človeka udržať v nejakých normálnych limitoch, že vo finále vie, že to je verejná služba, vie, že slúži občanom a hlavný, ako keby ten, ani nie konflikt, ale tá veľká dilema je, či tá moja vízia mesta, ktorú mám, sa zhoduje s víziou väčšinu obyvateľov. To sú moje dilemy, ale tá moc je iba nástroj na to, ako sa pokúsiť tú Bratislavu pohnúť dopredu. Takže a súhlasím s tým, čo bolo povedané, ako keby emócie. Ja som si musel robiť veľmi veľkú cestu, keď som sa stal primátor, bolo to také hodenie do ľadovej vody, napriek tomu, že som sa na to veľmi pripravoval. Je to zrazu niečo, kde vlastne tie emócie, a to je veľmi zložité. Ako ostať emočný, udržať si emócie, aby som bol empatický voči ľuďom, a ako primátor to veľmi potrebujem, ale zároveň ako sa nenechať tými emóciami viesť nesprávnu chvíľu, ako vedieť zachovať chladnú hlavu. A tú chladnú hlavu som potreboval, pretože v podstate zo pár mesiacov po našich voľbách prišiel COVID a tá panika bola naozaj veľká. Teda nikto nevedel, ako sa to vyvinie a vieme, že sa to nevyvinulo príliš dobre, zomierali ľudia. No a niekoľko mesiacov potom ako polavil COVID, tak prišla vojna na Ukrajine, ktorá je hrozná. To znamená, že tú chladnú hlavu som potreboval a myslím, že ďalej budem potrebovať. Mhm. Vy ste to tiež povedali, že mať emócie je ľudské, ale teda vedieť s nimi pracovať je druhá vec. Ale tak moja úloha na tejto diskusii je aj tak trošku, že niektoré veci odľahčiť. A mňa to napríklad zaujíma. Ešte stále mi inak nedali do ruky ten tablet, aby som sa potom vedela pýtať vaše otázky, ale mňa teda zaujíma, že či Zuzana Čaputová vie niekedy, že byť fakt, že emocionálne, že stratíte nervy. Že niečo, čo vás vytočí. Ja mám napríklad, že keď chodím venčiť psa a ľudia nezdvíhajú po svojich psíkoch, tak vtedy, keď ma niekto vidí, tak ja mám, že Tourettov syndrom. Vás si takto ani len neviem predstaviť, ale že máte aj vy niečo také, že asi nie takým slovníkom, ako ja predpokladám. Tak. OK. Ale akože faktom je, že asi je to vec ako prirodzenosti a naturelu, že je to zriedkavé, ale nie úplne absentujúce v mojom živote, ale je to naozaj veľmi zriedkavé. Ja to pripisujem nízkemu tlaku a 18 rokom meditačnej praxe. Neviem, ale je to skôr vzácne, ale myslím si, že som človek, ktorý funguje že úplne na celej škále emocionality, vrátane toho, že mi možno vzácne, ale niečo teda poriadne zvýši tlak.
Takže hovoríte, že je to vzácne, takže keď vás vidí niekto nahnevanú, tak si hovorí, že pozor, síce sa hnevá, ale je to vzácne, ako keď pozorujete nejaký druh, že teraz sa niečo deje, čo sa nedieje úplne často. Chápem, ďakujem. Matúš, vy to máte ako? Čo vás vie vytočiť? Tak ja nemám tú meditačnú prax alebo nič podobné. Ale hovorili ste o tom, že ako keby vás hodili do ľadovej vody, že vraj aj otužovanie pomáha. Áno. Ja sa usilujem a veľmi usilovne na tom pracujem a často sa pýtam svojich kolegov, že keď skončím meeting, poviem, že dúfam, že som nekričal na tomto meetingu. A on hovorí, že vrieskal si. Ale ja som vnútorne bol kľudný a mal som pocit, že vysvetľujem kolegom pokojne veci. Takže veľmi na tom pracujem, lebo si myslím, že pri akejkoľvek, a máme aj zásadu u nás na magistráte, alebo respektíve v meste, že sa správame slušne voči sebe a aj voči komukoľvek pri akejkoľvek príležitosti. Je to dôležité. Tunak je tá verejná služba je strašne zaujímavá vec, že ako keby tí moji kolegovia, ktorí robia dlhšie na meste, boli zvyknutí, že napríklad niektoré tretie strany, či občania, alebo developeri, alebo niekto sa proste k ním správali aj neslušne na stretnutiach. A to je vec, ktorú my sme ako keby v rámci nejakej kultúry chceme meniť a samozrejme, keď to chceme meniť, musím ja byť v čele tej novej kultúry normálneho sa chovania. Je to niekedy ťažké, ako keby. A tak v súkromí? Prepáčte? Iba som mala inú, že ja som sa kolegov vždy pýtala, že dúfam, že som nehovorila rýchlo, oni, že hovorila. Vždy po každé. Tak, áno, tak to platí u mňa to isté. Aj rýchlo, aj nahlas. Presne tak. Ešte aj renkám, takže mi aj nerozumejú niekedy, ale musím tak možno, titulky. že tak AI by mohla robiť priame akože titulky k tomu, čo vy hovoríte. A v súkromí ja mám obrovskú... ja mám hobby, je to hudba. A vlastne tam sme 30 rokov v jednej skupine s tými istými ľuďmi a to je obrovská skúsenosť trpezlivosti, ako keby sa nezblázniť z tých mojich kolegov zo skupiny, takže tam mám veľkú skúsenosť. Takže najprv služba v práci, kričanie a potom kričanie na koncerte, kedy vlastne ľudia kričia a vy sa tak trošku pri tom... Nie, zobudiť nášho speváka Láskyho niekedy bolo tak strašne ťažké, že sa to vlastne nedalo niekedy a tam som získal veľkú dávku trpezlivosti. Tak to je namiesto tých 18 rokov meditácie, si myslím. Poďme k verejnej službe. Ako sa líšila vaša predstava o tej verejnej funkcii od reality? Narazili ste na nejaký zásadný rozdiel? Tak pokiaľ ide napríklad o výkon právomoci, tak ako právnička som vedela zhruba do akých vôd idem, kde sú mantinely, kde sú hranice. Tam to veľké prekvapenie nebolo. Ale boli tam také akože milé momenty, ktoré boli zaujímavé, že keď som mala také tie prvé stretnutia s prezidentmi štátov okolitých, najmä v rámci Európskej únie, tak vlastne do mobilu pribúdali mená prezidentov. Bolo to také zvláštne, že vlastne to sú moji kolegovia. To bolo prekvapivé, to som si predtým nejak nepredstavovala možno, že. A boli to skvelí ľudia a ľudia, s ktorými sa dalo hovoriť o pracovných, aj osobných, hodnotových veciach, takže to bol taký ako keby nový rozmer, ktorý som si predtým nepredstavovala alebo neprojektovala. A samozrejme, že tam boli momenty, na ktoré sa nedali ani tušiť, ani predstaviť, za čo som veľmi rada, že moja fantázia nesiaha do takej miere deštruktivity. Teraz myslím tú mieru hejtu, ktorá bola a je stále v politike prítomná. To bolo prekvapivé, až taká miera deštruktívnej sily. Paralelne v tom čase nabrali na vplyve sociálne siete, ktoré ešte počas kampane neboli tak výrazne prítomné, ako počas tých posledných 5 rokov a z roka na rok je to možno silnejšie. Takže to bolo tiež istá miera ako keby prekvapenia. A neviem, možno, že aj tá príležitosť spoznať Slovensko ešte inak z tej pozície prezidentskej republiky. Množstvo, to boli že stovky regionálnych výjazdov, stretnutia v zahraničí, ale teraz chcem hovoriť o tom poznaní Slovenska iného, ako som mala možnosť poznať z toho výseku mojej predchádzajúcej profesie. A to je aj ten dôvod, pre ktorý ja v Slovensku verím, že potenciál, ktorý som mala možnosť stretať vo všetkých možných odvetviach, v rôznych kútoch Slovenska, je obrovský. Takže aj to bol taký ako keby nový rozmer poznania. Nehovorím, že to bolo prekvapivé, že som mala iné očakávania, ale bolo to veľmi milá, príjemná, opakujúca sa pozitívna skúsenosť. Čo vás prekvapilo, pán primátor, vo vedení mesta? Mňa hlavne prekvapila verejná služba, alebo služba verejnosti. To je vec, ktorú si zvedomujem alebo uvedomujem už dlhšiu dobu.
Ja som pristúpil k mojej funkcii ako architekt, ktorý sa venoval profesionálne aj verejnému priestoru, aktivizmu a celé to sedelo, vedel som, čo chcem robiť. A vlastne až počas toho, ako som sa stal primátorom, som zistil, že to nad tým všetkým, nad mojimi nápadmi, úsilím, tímom, čímkoľvek je niečo, sa volá služba verejnosti alebo verejná služba. A ja som sa zamiloval do tejto veci. Spoznal som mnohých iných ľudí, ktorí, a mnohí aj neznámi, ktorí robia verejnú službu na ministerstvách, v mestách, na rôznych úradoch celé roky s láskou, pretože im to prináša potešenie. Totiž luxus tej mojej profesie je v tom, že moja úloha, keď si to veľmi zjednodušite, je, že s mojimi kolegami máme zlepšiť život obyvateľom Bratislavy. A to je nádherná vec. To je akože vec, ktorá je nesmierne, vám môže priniesť nesmiernu radosť, keď sa to darí. Je to veľmi stresujúca vec, ale tá verejná služba je, keď sa na ňu napojíte a keď to aj v hlave máte zrovnané, že vlastne, že vašou robotou môžete niekomu zlepšiť život, je veľmi skvelá vec, veľmi vzácna vec a som veľmi rád, že som ju našiel pre seba. Ďakujeme. Pani prezidentka, aj časť novinárov, aj časť odbornej verejnosti, ale aj politikov, určitej teda časti, vám vyčítali napríklad, že Čurilovcov ste sa zastali napríklad, že príliš neskoro, až potom, čo vyšli z väzby. Ako ste nad tým uvažovali? A keď sa možno, že na to pozeráte teraz, alebo mňa tiež zaujíma, že aká tam bola tá dilema, že kedy sa ozvať, či už je ten správny čas? Myslím, že to nebolo, keď vyšli z väzby, to si nepamätám ten moment, ale presne si pamätám, kedy ten moment bol. A to bolo rozhodnutie súdu. Práve kvôli tomu, že dnes je nie že tenká hranica, dnes je prekračovaná hranica a tých pár rokov dozadu to ešte nebola taká samozrejmosť za vlády predchádzajúcich vlád. Dobre, o vládach nebudem hovoriť, určite to nebolo úplne bežné, aby politici sa vyjadrovali k neskončeným, aspoň aj keď neprávoplatne, ale uzavretým veciam v súdnom leveli. Dnes sme svedkami toho, že politici sa vyjadrujú k obvineniam, k obžalobám, už rovno vynášajú súdy a tak ďalej. Toto je niečo, čo je absolútne neprípustné. Je to kontraproduktívne pre demokraciu. To, kedy som povedala svoje stanovisko, bolo, keď vyšlo ešte v tom čase nepravoplatné, prvostupňové. Čiže len nečakala som na ten druhý stupeň, ale hneď pri tom prvom rozhodnutie súdu, ktoré vtedy vlastne konštatovalo, že to obvinenie bolo neodôvodnené. Áno, vlastne bolo to prepustenie z väzby a neodôvodnenosť väzby. To bolo to. Pretože nemala som prístup do spisu a z pozície občana je úplne niečo iné vyjadriť názor ako z pozície politika. Takže áno, hneď ako súd o tom rozhodol, som dala von stanovisko, respektíve dala som, myslím, že to bolo video, osobne som sa k tomu vyjadrila. Ako ste sa rozhodovali pri určite mnohých náročných témach, že či nejako vyjadriť svoj postoj, lebo ako hovoríte, je to pravda, že je rozdiel, keď si každý vieme vyjadriť svoj názor možno, že na Instagramoch alebo sociálnych sieťach alebo len tak medzi kamarátmi a je iné, keď to spraví prezidentka Slovenskej republiky. Je to veľmi iné, lebo keď som sa predtým ako advokátka vyjadrovala k rôznym veciam, na ktoré sa ma médiá spýtali, tak v momente, keď to poviete ako hlava štátu, to bolo mimochodom na otázku, čo ma prekvapilo, tak to bol že obrovský skok, ako veľmi je analyzované pomaly každé písmenko vášho vyjadrenia, ako sú mu dané neuveriteľné interpretácie a dezinterpretácie. Je to jednoducho, tá váha slova má že úplne inú zodpovednosť. A to, ako som sa rozhodovala, predovšetkým ako keby prvé pásmo rozhodovania bolo úplne jasné, to boli kompetencie. To, čo som musela robiť a urobila, bolo treba nejakým spôsobom vysvetliť, niekedy nedokonalo, niekedy nedostatočne, aby som urobila nejaký mostík medzi mojou myšlienkovou mapou a dôvodmi môjho rozhodnutia a verejnosťou. Čiže toto je ako keby prvá vec. A pokiaľ ide o ostatné javy, ktoré sa vtedy v spoločnosti diali, a teda dialo sa toho, že každý boží deň, že naozaj toho bolo, však išli sme z krízy do krízy, tak zvažovala som aj spolu s môjim tímom. Prezident nemá byť komentátorom aktuálneho diania alebo každodenných udalostí. Dávate váhu tomu, k čomu sa vyjadríte a naozaj by som komentovala napríklad vyjadrenia nejakého politika alebo a tak ďalej. Čiže aj nájsť rovnováhu alebo správny balans medzi hovorením a mlčaním bolo tiež jedno zo zadaní. A bolo zaujímavé sledovať, ako to bolo hodnotené. Pre niektorých som hovorila príliš moc,
komentátori, politici a tak ďalej. Príliš som komentovala, čo sa deje. Pre niektorých som hovorila príliš málo a jediné, čo v tej situácii môžete urobiť, je hľadať nejakú mieru a oprieť sa sama o seba. Čo nemusí znamenať, že z hľadiska nejakého objektívneho je toto najlepšie na svete, ale to je jediná cesta, ktorú viete v tej chvíli voliť. A pripomínam pod tými všetkými tlakmi, uvedomovaním si zodpovednosti, očakávaní aj psychologické a fyzickej únavy, ktorým je človek prirodzene vystavený. Takže keď už to boli veci, ktoré napríklad zasahovali do práv, najmä ľudí, ktorých, ako som to nazvala, hlas nebol počuť, menšiny a podobne, ktorých sa bolo treba zastať, to bolo, že okamžite a že jasné. A inak hľadali sme mieru, správnu mieru mojej prítomnosti, intenzity, pretože naozaj to, čo si vyberiete do pozornosti, tomu dávate vážnosť. Je pravda, že vy, keď ste teda nastúpili na post prezidentky Slovenskej republiky, asi nikto nemohol očakávať, že aké krízy postretnú nielen Slovensko, ale aj celý svet a celú Európu. Všetci robíme chyby, všetci robíme najlepšie, ako vieme. Je niečo, čo s vedomím, ktoré máte dnes a so skúsenosťami, ktoré máte dnes a pozeráte sa na to spätne, by ste urobili inak? Tú otázku som dostala už mnohokrát, takže asi nedám prekvapivo inú odpoveď. Keď som sa aj spätne snažila, a nie, že by som sa teda trávila ten takmer rok tým, že by som analyzovala všetky moje rozhodnutia, ale poznáte to, že žijete s nejakým vnútorným pocitom. A to, čo sa vo vás ako keby že zadrie z toho, čo sa nepodarilo, tak to si pamätáte. A mám to tak, že nepamätám si, nežijem s pocitom hodnotového zlyhania alebo zlého hodnotového rozhodnutia. Zároveň viem, že boli rozhodnutia, ktoré som napríklad komunikačne podcenila. Že som si myslela, že veď je to predsa jasné, veď toto hovorí ústava, raz som to vysvetlila a veď teda akože a tak ďalej. A nebolo to jasné, bolo treba danú vec aktívnejšie vysvetľovať, možno aj inými slovami, ako som bola v tom čase schopná. Toto sú veci, ktoré si pamätám, alebo z hľadiska časovania niektorých rozhodnutí a krokov, keď som ich urobila. Ono to malo celkom ako keby, že zmysel opäť pre zrozumiteľnosť, pre priateľnosť, pre verejnosť. Tam si viem predstaviť, že som mohla postupovať lepšie, pružnejšie alebo intenzívnejšie. Ďakujeme za odpoveď. Málo kto v nejakej takejto vašej pozícii si prizná hociakú chybu, takže ja vám za to veľmi pekne ďakujem. Poďme teraz k inému okruhu. Poďme sa rozprávať o tom, že ako sa dá zvládať teda táto nejaká politická rola a ako sa dá zvládať do toho súkromný život. Obaja máte rodiny, obaja máte aj súkromné životy. Kde končí možno, že taká tá rola primátora mesta? Opýtam sa teraz najprv vás, Matúš, a kde začína ten súkromný človek? O to viac, že vlastne vy ste ešte aj hudobník. Tak moja rola primátora končí, respektíve končí, keď odídem z Bratislavy. Ako keby, že pokiaľ som v meste, nedokázal som napriek úsiliu, ktoré som vyvinul, vypracovať systém, že by som prestal nejak pracovať, keď som v meste. To znamená, keď idem po ulici, a vlastne možno tak to má byť. A bavím sa o tom aj s inými primátormi a má to veľmi veľa primátorov podobne. Keď idete po ulici, tak ste v podstate stále v robote. Každý papier na zemi, stále fotím, keď je málo papieru na zemi, aj zbieram. Syna som naučil, že proste on sa naučil, že keď idem po ulici, aj tam papier, ja ho zdvihnem a niekedy ani ho nevládzem zdvihnúť ten papier a on kričí, zdvihni, papier je tu, proste volaj kolegom, lebo ja mu hovorím, že volám kolegom, píšem kolegom. To znamená, že to je neuveriteľný a zároveň tlak na to, aby tlak na mňa v ktorom momente ako keby trochu vypustím, hej. To znamená, že mne pomáha samozrejme práve tá rodina, syn, ktorý sa narodil niekoľko mesiacov potom, ako som sa stal primátorom, ktorý mi dal vlastne úplne inú perspektívu všetkého, čo robím. Vlastne, že to bolo, že nejaký bod 0 zrazu u mňa nastal a vďaka nemu si môžem veci porovnávať a porovnávať si reálnu hodnotu a pozerať sa na to, aký je reálny a v danom momente reálny problém. Takže to je nejaká kotva, ktorá mi veľmi pomáha.
Ja inak asi aj predpokladám, že keď teda chodívate z kapelou a hráte na rôznych akciách, tak ja sa stavím, málo, že ja som vždy v robote hlavne, chcem áno, povedať. ale že to nám je úplne jasné. Alebo ale keď hrám iba večer. Áno, ale že toto si presne chcem, že večer niekde hráte a teraz akože niekto už takej, že dobrej nálade a naozaj, že naozaj chce s vami viesť ten dialog, že prečo na tom nábreží tej cyklotrasy, alebo takto. To nie je moja otázka. Ja sa iba pýtam, že stáva sa to naozaj často, že vlastne ste tam ako hudobník, ale áno, ste, dajme tomu v Bratislave, takže stále primátor, ale že často sa ľudia aj naozaj v takých tých súkromnejších chvíľach chcú baviť presne o tom, že prečo nie je to a to? Ja mám pocit, že ľudia sú veľmi, musím povedať, v môjom prípade sú empatickí v tom, že vždy mi tú otázku dajú, keď ma vidia so synom, tak väčšinou je to úplne v poriadku a všetci to rešpektujú, ale v akejkoľvek inej situácii môžem visieť na jednej ruke niekde, neviem kde, a oni prídu, len otázka, pán primátor. A tu sa môže parkovať. Ale musím povedať, že mňa to, samozrejme to je moja robota, hej, to, že som tam ako hudobník je nepodstatné, podstatné je, že som primátor, to je to, čo robím, to je, prečo ma ľudia zvolili a vždy, musím priznať, že baviť sa o Bratislave mám náladu úplne skoro vždy. Je to moja najobľúbenejšia téma na diskusiu. Boli také situácie, že niekto ma pozval, že prídi na večeru, ale sľub, že nebudeš hovoriť o meste. Že skoro to ľuďom leze na nervy, že stále niekde chcem niečo vysvetľovať a baviť sa o Bratislave. Takže ja veľmi rád sa bavím o tom, veľmi rád mám príležitosti, kedy ľuďom môžem v nejakom kľudnom momente alebo prostredí vysvetliť nejakú vec, ktorá ich trápi o Bratislave. Stáva sa mi často, že proste sa začnem baviť s ľuďmi niekde a nakoniec je z toho veľmi dobrá debata. Ale na druhej strane som dostatočne silný na to, že keď nevládzem, alebo proste musím ísť niekde ďalej, že to tým ľuďom viem povedať a väčšinou to plne rešpektujú. Ale áno, je to tak, ľudia majú podľa mňa svojho voleného zástupcu, ktorého stretávajú na ulici, sa právo veľmi slušne, ale majú právo sa spýtať, ak ich niečo trápi, alebo na niečo ho upozorniť. Ako ste to mali vy, pani prezidentka? Vy ste, aspoň z môjho uhla pohľadu, ste sa snažili si chrániť to svoje súkromie a rodinu, aj keď teda nevždy sa to samozrejme podarilo, pretože žijeme v dobe, v akej žijeme a ľudia niekedy nepoznajú hranice. Ako ste to rozdielovali vy, že dokedy je to pani prezidentka Čaputová a kedy je to Zuzana Čaputová osoba? Možno začnem len tak kratučko, keď Matúš spomínal svojho syna a ten rozmer rodičovstva, v mojom prípade materstva, ako obrovský dar to je pre mňa. Hoci moje dcery sú už dospelé, ale oni boli súčasťou motivácie, prečo som vlastne do tej politiky išla, lebo taká tá snaha akože urobiť Slovensko lepšou krajinou pre ich budúcnosť a tak ďalej. Zároveň to bola časť, nie celá, nie pointa motivácie, pre ktorú som sa rozhodla už nekandidovať, pretože to prostredie bolo nesmierne kruté aj voči ním. Až by som povedala, že nebezpečné, takže to je neuveriteľné, že toto je súčasťou doby, ktorú žijeme a vôbec zďaleka nielen na Slovensku, ale pre mňa osobne v tom mojom prežívaní počas výkonu tej funkcie ten fakt toho, že som mama 2 detí a že oni mali svoje potreby, svoje témy, ktoré chceli zdieľať, alebo ja som chcela, aby ich zdieľali, keď mali na mňa čas a podobne, tak to bolo veľký dar a aj dobrý spôsob kompenzácie. Pokiaľ ide o tú podstatu tej otázky, že odkiaľ, pokiaľ je úloha prezidentky a kde už začína súkromná Zuzana Čaputová. Tá rola je natoľko intenzívna, že vlastne sa nedalo úplne ju odložiť. 24/7 máte to vedomie zodpovednosti, obzvlášť napríklad potom, ako ešte v doznívajúcom covide začala totálna vojna Ruska na Ukrajine a vy ste zároveň hlavnou veliteľkou ozbrojených síl, sledujete, čo sa deje, ako sa to vyvíja. Boli sme v kontakte samozrejme s vedením armády na Slovensku, ale aj s mojimi kolegami v krajinách najmä východného krídla Severoatlantickej aliancie. To je proste úplne že nepredvídateľná situácia, na ktorú nikto nebol pripravený, nikto ju neočakával. Teda v posledných mesiacoch už áno, takže ťažko si viete predstaviť už, ja som si vlastne po skončení mandátu niekoľko mesiacov uvedomovala, že vlastne keď mi príde správa a idem zobrať ten mobil, tak už nemusím očakávať, už by to nepísali mne, nejaké ako keby zlé správy a upozornenia. Takže to sa nedalo ako keby úplne odložiť. Je to súčasť, počas toho obdobia je to súčasť role, ktorú máte, tak ako máte iné role. Ale chcem k tomu ešte dodať, že
pre mňa bolo veľmi dôležité nachádzať si, aj keď niekedy len krátke okamihy času, kedy ísť viac do seba a ísť poza všetky tieto role. Kedy ako keby hľadať naozaj tú esenciu seba samej za rolami, ktoré v živote máme, vrátane roli prezidentky. A oni paradoxne v tých najťažších situáciách pod najväčším tlakom boli zdrojom potom tej stability, opodstatnenosti a vnútorného pokoja. Čas na náš tablet. Ja sa to snažím nepokaziť. Máme tu také otázky, ale tie sa hodia, že na záver, že pani prezidentka, aké bude mať leto a tak. Takže ja by som teda, ale akože dosť lajkovaná. Tak potom ju položíme. A keď ste spomínali tých prezidentov, to je otázka v telefóne, tak ak niekam idete na dovolenku, tak sa niektorému z nich aj ozvete. To je dobré, že toto teraz odľahčí. Idete do Francúzska napríklad, alebo niekde inde. Takže počúvaj ma. Kam mám ísť na večeru? Je to tak, že s tými, ktorými mám blízky kontakt, tak mi píšu, že keď sem prídeš, ozvi sa, ale ja to počas mojej dovolenky určite nerobím, lebo akože to nie, ale ako s tými, ktorými som v kontakte, je to milé, s niektorými som v pracovnom kontakte, že ma pozvú napríklad na otvorenie konferencie, ktorú usporadujú a podobne. Onedlho idem opäť. Takže skôr je to taký ako keby príjemný pracovný kontakt, ale vážim si to, že spolu môžeme zdieľať ešte pohľady na svet, ale počas dovolenky takéto stretnutia neorganizujem. Nejakého ste si museli aj zablokovať v telefóne? Naozaj, že doterný, alebo že ste si nesadli. Ako nemusíte menovať, samozrejme. To nie, naozaj. Mala som s prezidentmi a prezidentkami. Hovorím v mužskom rode, pretože ich bolo násobne viac ako žien v tejto pozícii. Veľmi, veľmi príjemný. S niektorými možno rezervovanejší a čisto pracovný, ale veľmi rešpektujúci a s niektorými bližší kontakt a vzťah. Takže určite nebolo potrebné žiadne blokovanie. Ale zatiaľ teda ste sa ani žiadnemu neozvali, že keď ste niekam išli. Dobre. Ono sa to tak, celá táto debata, že chvíľami je to také ľahšie, potom trošku humoru, potom znova ideme do ťažších tém. Treba povedať, že obidvaja ste zažili aj antikampane a netýkali sa iba vás, týkali sa aj členov... Ja musím držať takto mikrofón. Týkali sa členov vašich rodín, aj vy ste zažili takúto antikampaň, pani prezidentka, rovnako aj Matúš, vy ste zažili takúto antikampaň, ktorá sa týkala vášho detka, slovenského básnika a komunistického politika a tam veľmi riešili to prepojenie s komunistami a vlastne v rámci antikampane bola vytvorená aj taká falošná facebooková stránka, ktorá už neexistuje, Mladí socialisti za Matúša Valla. Ako zvládať možno... Je to až smiešné, hej. Ako zvládať možno, že antikampane, ktoré nejdú a priori smerom k vám, ale k vašim možno, že členom rodín, lebo vlastne mne to príde, že antikampaň sa poprvé dá vytvoriť tak, že si niečo vymyslím, keď už naozaj nemám čo, alebo po druhé, že idem si vymyslieť niečo na niekoho z vášho okolia. Ja ako keby odmietam, aj som poučený z toho, čo sa deje, že tá politika nemá byť boj na život a na smrť. Proste to nemá byť tak. Politika má byť a možno som naivný v tomto, ale má byť súťaž nápadov. A keď niekto si myslí, že by moju prácu robil lepšie a že má lepšie nápady a vízie, tak je úplne normálne, o tom je demokracia, že príde a využije všetky možné spôsoby na to, aby ich odprezentoval, aby povedal, kde robíme chyby my a ako by to on urobil lepšie. Je to úplne normálna súčasť podľa mňa života politika, tak to má byť. Keď na konci je akékoľvek väčšie alebo lepšie, koncentrovanejšie úsilie za lepšiu Bratislavu, je to úplne v poriadku. Samozrejme, posledné roky tá predstava o tej politike je trochu iná. Používajú sa veci, ktoré sú proste absolútne za hranou a ja musím povedať, že tá antikampaň, to boli prvé voľby v roku 2018, kde bol spomínaný môj dedo Miroslav Válek a vlastne ako keby bola presne taká, že vy ste sa zasmiali, tak aj my sme sa vtedy zasmiali, keď to bolo o tom, že ja som nejaký akože komunista. Môj dedo bol absolútne geniálny básnik, ktorého miluje celá krajina, si myslím, ale zároveň to bol minister kultúry totalitného režimu.
a tú svoju zodpovednosť si za to odniesol. Napriek tomu to ostáva môj dedo a skvelý básnik. Vy máte nejaký mechanizmus na to, ako zvládať, alebo ako ste zvládali tie antikampane, ktoré boli teda smerované k vašim blízkym? Je žiaľ faktom to, čo Matúš popísal, že súčasťou slovenskej politiky obzvlášť, ale nie len, ale naozaj tá miera nekultúry v politike a štýlu boja s politickým oponentom na Slovensku, nad tou sa častokrát zastavuje rozum aj v susednom Česku. Akože tá úroveň politickej nekultúry je tu naozaj hrozná a u nás to nie je zďaleka súťaž nápadov, čo by samozrejme mala byť, ale u nás je to ako keby snaha o politické zneškodnenie, diskreditáciu politického oponenta. To je ako keby jediný účel politiky pre mnohých politikov a nechcem to paušalizovať. Je to fakt, ku ktorému sme sa postupne prepracovali z rôznych dôvodov. Je mimoriadne kruté, ak tá politická antikampaň je nasmerovaná voči vašim blízkym, nebodaj voči vašim deťom, čo som si samozrejme zažila, žiaľ, a obzvlášť vraj sú na to aj štatistiky, že ak ste ženou v politike, tak jednak to ako keby dostávate len preto samotný fakt, na to sú normálne, že spôsoby a postupy, ako diskvalifikovať ženu z politického súboja. A ak je tá žena matkou osôb ženského pohlavia, teda má dcéry, tak je to osobitná kombinácia, na to sú vraj nejaké čísla. Ale je to nefér, pretože tí ľudia, tie vaše deti si nevybrali, aj keď teraz s ich súhlasom som sa rozhodla a tak ďalej, ale oni nie sú zodpovednosť za vaše politické rozhodnutia. OK, keď je politička kritizovaná, to je v poriadku, ale zasa úplne iná škála je, keď hovoríme o dehumanizácii, permanentnom ponižovaní a všetkých tej škály útokov, ktoré asi viete, o čom hovorím a nemusím sa vyčerpávať charakteristikami, ale je to pre život političky zaujímavé zadanie. Pretože vy v tej chvíli ste v tej verejnej pozícii, máte tú zodpovednosť, musíte príjmať rozhodnutia, ktoré, ako som na začiatku hovorila, nesmiete sa dopustiť toho, že by akékoľvek vaše rozhodnutie, ktoré sa aj týka tých ľudí, ktorí do vás kopú, bolo poznačené tým, že sa im idete nejakým spôsobom mstiť alebo niečo podobné. A v zásade máte na výber v tých situáciách ako keby dve stratégie. Na jednej strane sa obrniť voči tomu, aby vás to nebolelo. A mať ten pancier, lenže ten pancier funguje obojstranne. Jednak vás veci menej zraňujú, ale zároveň ani z vás nie je cítiť emócia. Ani z vás nie je cítiť ľudskosť, empatia, súcit a podobné kvality, ktoré k politike určite patria. Vaše prežívanie sa sploští, vaša emocionalita je užšia práve kvôli tomu, aby ste sa nezranili. A obrazne hovorím, že k tomu pancieru, do tej výbavy patrí ešte aj niečo iné a to je útočná zbraň, myslím teraz verbálne útoky. Takže sa vlastne ako keby núti do toho politika potom vracať to, verbálne útočiť na tých oponentov a keď je politik, tak sa to prelieva do celej spoločnosti prostredníctvom médií. Vlastne ako keby učí, že toto je štandard komunikačný, takýmto spôsobom komunikovať so svojím názorovým oponentom. Alebo máte možnosť inej stratégie. Čeliť tomu, snažiť sa zachovať si svoju ľudskosť. Áno, platíte za to svojou zraniteľnosťou, ale nie stratou ľudskosti. A ako mi raz nedávno pred pár dňami niekto povedal, že cítili sme z vás srdce na dlani. Áno, ono to boli do istej miery, ale to je jediný spôsob, akým som mala pocit, a aj mnohí ľudia v politike, že je správne tú verejnú službu vykonávať. A ono to možno nemusí dávať logiku, niekedy sa očakáva revanšizmus a neviem čo všetko, ale vám to dáva úplne inú vnútornú logiku a to je vnútorný súlad samej so sebou. Preto si myslím, že slušnosť do politiky jednoznačne patrí. Slušnosť nie je slabosťou. Ak je demokracia ešte podľa Masaryka morálnym systémom, tak jediný spôsob, ako morálny systém môžeme zabezpečiť, je morálnymi cestami a nie naopak. Preto si myslím, že to je len omylom spájané s nejakým typom slabosti. Slušnosť alebo empatia, to si vyžaduje silu. Nehanbiť sa za svoje emócie. Mať odvahu byť empatický a mať emočné spojenie s ľuďom. A mimochodom, ak je politika službou ľuďom, na druhej strane sú emocionálne bytosti. My nie sme veľmi logické kategórie, ako fungujeme. A práve kvôli tomu tá pozitívna emocionalita tam určite patrí. Sme sa pýtali, že či bude z toho nejaký záznam.
Ja by som si toto chcela naozaj celé namemorovať, lebo by mi to pomáhalo v niektorých ťažkých časoch. Ale teda ďakujeme veľmi pekne za takúto odpoveď. Vy ste to aj spomenuli, že ženy v politike to jednoducho majú ťažšie, sú posudzované prísnejšie. Vnímali ste to aj vy tak, že ak by ste boli nie žena prezidentka, ale muž prezident, tak určité veci by sa naozaj, ale že naozaj neriešili a nebola by to ani téma? Tak určite, ako to sú dohľadateľné fakty, aj keď musím sa priznať, že ja som k tomu pristúpila možno s istou mierou naivity. Ja som tento rozmer nikdy neriešila. Možno stereotypne, ako mnohé ženy, sadila som na výkon. Ja som si to odmakala, tak ako mnohé ženy, určite aj mnohé tu prítomné. A naozaj sú dáta a čísla na to, že ženy majú istú mieru nevýhody na to, aby sa prepracovali na miesta, ktoré sú obsadené mužmi. Sú za to aj menej platené v iných joboch a tak ďalej. A zároveň postupne, keď prišli útoky, ktoré boli jednoznačne rodovo podmienené, tak ma kolegovia oboznámili, osobitne moja poradkyňa s tým, že veď toto je schéma, ktorá sa uplatňuje celosvetovo. A tak som si to prečítala, vtedy som pochopila, že OK, že čo sú stratégie na delegitimizovanie ženy vo verejnom priestore. Okrem tých sexistických poznámok alebo sexualizácie tej ženy, napádanie výzoru, napádanie profesionality, všetko za účelom delegitimizácie. Samozrejme, nie je to čierno-biele, ako ja hovorím, byť ženou nie je a priorná kvalifikácia na výkon politiky alebo akejkoľvek profesie, k tomu ešte musia pristúpiť aj iné kvality, ale jednoznačne ženy do verejného priestoru podľa mňa patria, pretože tak ako tam patria muži, tak ženy nie sú lepšie alebo horšie. Jednoducho máme iný typ životnej skúsenosti, ktorú muži nikdy nemôžu obsiahnuť. A preto tá životná skúsenosť má byť prítomná pri rozhodovaní. Prinášame iné témy, prinášame iné stratégie na riešenia problémov. A ja v tejto súvislosti, keďže to je často téma, hovorím jeden fakt. Globálne ženy vo vysokých politických funkciách na celom svete obsadzujú 6% politických pozícií. A vieme, v akých problémoch sa globálne nachádzame, akým obrovským problémom svet čelí pri totálne majoritnej mužskej hre, pričom mnoho z tých pánov sa obáva, že my ženy ich ideme ohroziť, čo mi príde, že úplne smiešne. Takže dámy, ak máte chuť a svoje sny, tak smelo do toho, patríme tam. Ešte možno jeden aspekt, na ktorý tiež ako keby... A nemusíme pritom stratiť svoju ženskosť. Nemusíme sa pritom stať ako keby chlapmi s takými vlastnosťami, ako keď sa hovorí, že že politička musí byť rozhodná, racionálna, no jasné, ale iba stereotypne vnímané, že toto sú mužské kvality. Koľko rozhodnosti, racionality si vyžaduje už len rola matky. Ako to sú normálne ľudské kvality, ktoré občas musíme mať. Takže ako hovorí moja kolegyňa, máme právo byť úspešné aj mať červený rúž. Ja nemôžem teraz kričať a výskať, lebo mám mikrofón v ruke, ale ja keby tam sedím, tak ja určite výskam. Inak je to taká sranda pre mňa, aj niekedy taký trošku oxymoron, že niekedy to tak a priori povieme, že muži sú tí rozhodní, ale tak to, že niekto rozhodný v niečom nemusí znamenať, že má úplne hneď pravdu a vidíme to akože aj v tej našej politike, že ako rozhodných vecí tam padne. Koľko emocionality do toho vnášajú však. Áno, ale že vraj my sme drama queens. No tak dobre. Teraz teda od tohto asi späť k faktu, že ja si myslím, že sa tu mnohí zhodneme, že vy obaja spájate. Vy napríklad, pán primátor, vy nie ste veriaci a napriek tomu v poslednej dobe krstíte pamiatky, lebo chcete... Dobre. Lebo chcete spájať vlastne aj tú cirkev s tým mestom a úplne, že vy ste sa zasmiali, takže fakt, že musím povedať, že nesarkasticky sa fakt pýtam, že kde vznikol tento nápad a prečo to robíte, pretože mnohým ľuďom to príde naozaj veľmi sympatické, že sa to konečne možno, že niekto rozhodol robiť. Tak to spájanie je dôležité, je to moja ako keby veľká téma a pani prezidentka to predviedla neuveriteľným podľa mňa spôsobom počas 5 rokov a predvádza to naďalej a je ako keby ukázala smer podľa mňa všetkým nám, ktorí to chceme robiť. A ten môj poznatok zo skoro 7-ročného pôsobenia ako primátor je, že v každej situácii, keď ľudia spolupracujú a vedia sa
rozprávať a vedia sa niekde stretnúť, sa nám žije lepšie, ako keď to tak nie je. Proste toto je fakt. Či sú to susedia na domovej schôdzi, tej legendárnej domovej schôdzi, čo je základ demokracie, kde sú všetci pohádaní a všetci majú z toho traumu, ale keď sa tam niečo podarí, nájsť nejaké spojenie aj medzi novým človekom v dome a pánom, čo tam žije 40 rokov, tak sú z toho veľmi príjemné veci a to je tá najmenšia demokracia, ktorú keď zväčšíte, funguje úplne všade. A myslím si, že v dnešnej polarizovanej spoločnosti je dôležité hľadať každý malý mostík, každý malý centimetr priestoru, kde sa vie nájsť zhoda. O to sa usilujem. To znamená, že keď mám s niekým diskusia, neviem s kým, o vzhľade nejakej ulice a nezhodneme sa na 98%, ale zhodneme sa na tých 2%, je mojou povinnosťou sa o to starať a nájsť tú zhodu. Čo sa týka toho, akí ľudia žijú v Bratislave, aké komunity tu žijú, tak samozrejme ja som síce ako keby liberálny človek, ale ja hovorím, že veriacim závidím ich vieru. Chcel by som mať vieru, ale prirodzene ju nemám a nejaký zoznam hodnôt, ktoré mám zo svojho života, mi ale hovorí, že je to úplne jedno, či človek má vieru, je liberál alebo kresťan v tomto prípade, je to úplne nepodstatné. Podstatné je, že sme obyvatelia jedného mesta, sme jedna komunita. A áno, veľká časť ľudí, pre veľkú časť ľudí je dôležité, aby tie vzťahy medzi liberálnym možno vedením mesta a veľmi silným prvkom v našom meste, čo je katolícka cirkev, boli dobré a ja proste prirodzene chcem dobré vzťahy. Takže áno, keď sme umiestnili, odtiaľ toho nevidíme nášho ochrancu, archaniela Michala z veže, keď sme ho tam umiestnili, tak potom sme boli s pánom Halkom, pomocným biskupom, to bolo ani nepokrstiť, to bolo požehnať soche, myslím. Nepýtajte sa úplne správneho človeka. Ale napríklad, keď sme otvárali Salvátor, našu lekáreň, takisto sme to otvárali spolu s pánom arcibiskupom našim a je to úplne prirodzená vec a myslím si, že dneska drvivá väčšina ľudí má v sebe prirodzený kód spájania sa a poviem úplne tvrdo, že som presvedčený, že politici zo súčasnej politiky, nie len súčasnej vlády, ale niektorých predchádzajúcich jednoducho využívajú možnosti strachu a delenia na to, aby získali moc a politické body. Myslím si, že ľudia sú prirodzene omnoho pripravenejší na to spolupracovať, žiť v miery, žiť v pokoji a tolerovať akýkoľvek iný názor. Ďakujeme za toto spájanie aj za takýto názor. Mám tu otázku, kým ešte nebudeme ďaleko, keď sme sa rozprávali o ženách v politike. Anonym sa pýta, ako zvýšiť počet žien v politike, ktorá je vnímaná ako neprívětivé prostredie pre ne. Je to ťažká vec, pretože na jednej strane som veľmi rada, že máme momentálne najvyšší počet žien v slovenskom parlamente, čo je dobrý signál. Zároveň bola som nedávno v Českej republike, kde mnoho žien z politiky odchádza práve pod vplyvom obrovského tlaku a možno aj ďalšieho iného spektra dôvodov osobných a podobne. Je to fenomén, ktorý nie je prítomný iba v tomto regióne. Ženy do politiky idú, čím exponovanejšia pozícia, tým náročnejšie v nej zostať dlhodobo. Ale som veľmi rada, že napriek tomu tam ženy idú, skúšajú to, chcú tam byť, chcú tam pôsobiť. Nikto to tak jednoducho v sebe prirodzene má, že chce sa realizovať vo verejnom priestore v roli političky a to je dobré. Ak takéto volanie v sebe ženy majú, tak je dobré, aby za ním išli. A jediné, čo sa s tým dá robiť, je opäť, že verejnosť, ktorá ako keby tá politika žije z verejnosti, zo svojej voličskej základne a podobne, že nebude akceptovať hrubé a hlúpe správanie, ktoré do politiky nepatrí voči ženám.
to je jediné, kto môže dať politikom feedback na to, že toto je za čiarou. Vážený pán, väčšinou teda sú to muži, ktorí keď prekročia istú hranicu, tak sa v tej politike buď dlho neohrejú, alebo teda ich záujem o nich prudko klesne. To je jediné, na čo politici počujú. Ďakujeme. Keď vás tu oboch mám, a Matúš, vy ste to už predtým tak trochu načrtli, že keď ide človek do politiky, tak buď mu ide teda o ten verejný záujem a o tú verejnú službu, alebo na tej druhej strane tam potom hľada nejakým spôsobom tú moc. Tak keď sa pozriete tak na to, že nie len, že tá funkcia teda prináša nejakú zodpovednosť, ale ono to niekedy prináša aj tú limuzínu, alebo nejaké rôzne privilégia, možno, že ochranku a podobne. Čo vy hovoríte na to, keď teda vidíte absolútne, a to teraz nebudeme konkretizovať, ale teda nebavíme sa teda o jednej osobe, ale keď vidíte politikov, ktorí teda zneužívajú, možno, že takýmto alebo možno, neviem, či zneužívajú, ale využívajú práve možno, že také tie veci, ktoré ste vy nevyužívali, napríklad dať si ten majak hore na strechu a prejsť barberovi na vlasy, to je jedno. Vy máte ináč fantastické vlasy, takže super, že sa to dá stíhať aj bez tých majakov. Ako to vy hodnotíte? Že jednoducho niekto si to tam dá a ide? Mne to je veľmi, akože ťažko sa do toho viem vložiť. Mne to je veľmi cudzie, tak toto poviem. My sme počas tých 5 rokov vždy čakali na semaforoch, tak ako ostatní ľudia, ktorí išli rovnako do práce, ako som išla ja. Keď sme použili hukačky, tak len vtedy, keď sa išlo presne na minútu, som mala príjazd niekde, kde boli kamery a museli sme tam byť a išla kolóna aut so mnou, to sa volalo, že balík, keď išli ostatné proste vany za nami, aby sme prišli ako celá delegácia spoločne. A teraz fakt, akože bez preháňania som sa v duchu ospravedlňovala tým ľuďom, ktorých sme predbiehali, lebo mne to príde, že arogantné, také, inak vraj, to som sa dozvedela na jednej služobnej ceste na západ od nás, že toto je skôr tento typ ako keby agresívnej, arogantnej spôsobu jazdy na úkor tých ostatných patrí skôr do tohto regiónu, než na západe. A to som videla aj keď sme sa viezli, že som prišla niekde na štátnu návštevu a viezla nás kolóna danej krajiny, tak išli ďaleko ohľaduplnejšie. Ono sa to samozrejme, že dá. Je to vec nastavenia daného ústavného činiteľa. Najskôr, akože viem, že testovala pochopenie a trpezlivosť mojich ochrankárov, keď som s tým konceptom prišla hneď na začiatku. Tešili sa, že? Veľmi, hej, akože bolo to také, že či to je bezpečné. A keby mi zargumentovali, že to je fakt rizikový faktor, tak ja sa podriadím, lebo ako to je ich job a ja som rešpektovala ich odbornosť, ale evidentne tento spôsob jazdy ma vôbec neohrozil, takže ja som to brala proste tak, že tváriť sa, že teraz, pretože som prezidentkou republiky, moja práca je dôležitejšia ako práca niekoho, kto ide poskytovať iný typ verejnej služby. Lekár, učiteľ, predavačka, to je jedno. Oni idú do roboty, rovnako sa ponáhľajú ako ja. Ja sa ešte veziem a môžem tam pracovať už. Takže pre mňa, ja som skôr vysvetlila teraz môj mentálny svet na túto tému, než že by som sa potrebovala teraz ako keby vyvršiť na niekom inom. Mám to jednoducho inak. My vám za to aj ďakujeme. Ja som to minule zažila. Samozrejme, nebola som v tej limuzíne, ale ja som nevedela, že čo sa deje. Ja som teraz nevedela, že či niekde ide NAKA alebo nejaký drogový kartel a potom si hovorím, že zasadnutie. A hovorím, to je fajn, že presne ako hovoríte. Oni sú situácie, ako aby som to nepaušalizovala, niekedy sú situácie, ako som povedala, keď ide balík, alebo ide niečo fakt, že na minútu presne, tak ako nie každá, keď je použitá tento typ jazdy, tak to nie je opodstatnené, aby som to... Ale ak môžem kratučko len k tomu spájaniu, to je, že extra dôležitá téma, ktorú na Slovensku by sme mali vnímať a riešiť. Sme druhá najpolarizovanejšia krajina v rámci Európskej únie. Za nami už je len Maďarsko. A ono to je také, že najpolarizovanejšia, no fakt jeden z faktorov, ktorými sa teda nemusíme píšiť, ale ono to má veľmi praktický dopad, ako si to aj ty popísal, že jednak, že schopnosť príjmať rozhodnutia v prospech krajiny, jednak to je ako imunitný systém. My keď nespolupracujeme, nekomunikujeme medzi sebou, keď máme tie bariéry medzi sebou, tak to je ako naozaj oslabený imunitný systém v čase kríz. Na Slovensku máme dlhodobo dôveru medzi ľuďmi niekde v úrovni 20%. 80% ľudí žije v presvedčení, že voči tomu druhému musím byť ostražitý a bojím sa ho. Nedôverujem mu a priori, ešte ho nepoznám. To je tak nebezpečné. Na krajinu, ktorá je tak malá, ktorá má ale zase zároveň potenciál, tak ako keby sami
nejakým spôsobom sme si prekážkou v tom, aby sme sa zomkli, boli spoločne, aspoň takto, jasné, že sú ľudia, ktorí nikdy nebudú s nikým kamaráti, nikdy nebudú mať s nikým porozumenie, pretože takto nejak majú vnútorne uložené, OK. Ale ja si myslím, že ten potenciál na to, aby sme si rozumeli, aby sme sa nevyrušovali na tých extrémnych polohách našich názorov, ten tu je veľký. O ten som sa snažila viac alebo menej úspešne, ale ja si myslím, že to má byť že programová súčasť pôsobenia každého zodpovedného politika. Ja sa asi zopakujem, ale čo mne nedá spávať, že my nie sme, ja som takisto obrovský fanúšik našej krajiny a verím nielen našim obyvateľom nášho mesta, ale celej krajiny. A my nie sme iní, že horší ako krajiny okolo nás. My sme tí istí ľudia. Som presvedčený, že politici z vysokej politiky urobili to, že my sme druhá najrozdielenejšia krajina v Európskej únie. A to je na tom strašné, že niekto obetuje svoju krajinu, svojich ľudí na to, aby získal politické body. A to je to, čo mi nedáva spávať. Camp Bratislava je venovaný mladým ľuďom. Čo by ste odkázali možno mladým ľuďom, ktorí rozmýšľajú nad vstupom do politiky? A že či je to naozaj tak strašné, ako ľudia hovoria. Že je to naozaj iba naozaj to zlé prostredie. Vy obaja ste už nám dnes dali možno, že nejaký vhľad do toho, ale čo by ste im teda odkázali mladým ľuďom, ktorí by chceli ísť do politiky, ale váhajú? Že ak chcete, tak choďte, lebo vás veľmi potrebujeme. Ako najmä mladá generácia, onedlho prevezmete opraty a budete riadiť túto krajinu, tí, ktorí sa tam rozhodnete vstúpiť, takže určite by som vás chcela povzbudiť. Áno, politika je ťažký terén. Je to niečo, čo je absolútne, pre mňa to bolo prekvapivé mimochodom na tú otázku ešte, veľmi neexaktný priestor. Je to niečo, čo jednak vašich kolegov vám namixujú občania, tých si úplne nevyberáte, myslím v tom politickom priestore. Tam funguje všeličo iné, len úplne nie racionalita, logika častokrát. Takže je to ťažké, plus tá otázka alebo téma hejtu, ktorú sme už spomínali, ale zároveň môžete byť súčasťou dobrých zmien. Máte možnosť stretnúť skvelých ľudí, máte možnosť meniť veci k lepšiemu. Čiže aj toto je dôležitá súčasť verejnej služby. Ale možno keď ste na tej ceste ako keby postupne k tomu rozhodnutiu alebo k tej kariére politika alebo političky a tou cestou vlastne si budete uvedomovať, že získavate vplyv. Získavate možno popularitu, záujem médií, viac a viac ľudí vás počúva. Prosím, pozorujte, čo to s vami robí. Uvedomujte si paralelne, že už aj to je istý druh moci, ktorý začínate mať. A nezabudnite na to, že tá moc tam nie je pre vás, ako sme sa tu už rozprávali, ale jediný jej účel je, aby ste ju využili na službu druhým. My máme Camp Bratislava, toto už je tretí deň Campu Bratislava, kde s 50 mladých ľudí, ktorí sú aj tu medzi nami, sa bavíme o tom, najmä sa bavíme o meste, je to Festival novej generácie Bratislavy a ako spraviť naše životné prostredie alebo náš životný priestor okolo nás lepším, ale mám jednu vec, ktorá mňa na tom zaujíma, ktorú tá schopnosť byť aktívny alebo ísť aj do politiky vám určite dá. V tom momente je to rozdiel medzi tým, či ste v tej politike alebo nie, keď vás niečo trápi a možno na to nemáte riešenie, ale robíte všetko preto, aby sa to zlepšilo. A to je rozdiel medzi tým, keď ste politiky alebo nie, pretože viete, že ste tam, bojujete za tú vašu vec, je niekde možno výhľadka, že sa to naozaj podarí a bude to dobré. A je to veľký rozdiel, ako keď niekde proste len sedíte a máte z toho zlý pocit, poprípade s niekým si ponadávate na to. Pre mňa toto bolo veľmi dôležitý moment, že môžem byť pri tých veciach, niektoré sa daria, niektoré sa nedaria, ale viem, že ja robím všetko preto, aby sa tie veci darili, aby sa tie veci menili, aby sa napríklad naše mesto v mojom prípade menilo. A to je veľmi, veľmi silný pocit a je to veľmi silný pocit, ktorý vám môže zmeniť život. Ako vidíte napríklad novú generáciu lídrov? V čom majú výhodu a možno, že v čom budú mať nejaký väčší challenge alebo nejakú väčšiu výzvu? Je to veľmi komplexná otázka, lebo dobu, ktorú žijeme, ona je veľmi premenlivá. A ako keby zo dňa na deň pribúdajú nové krízy, v bezpečnostnej oblasti ani nehovorím. Takže
to, čo čaká nových lídrov, nebude jednoduché. Aj nehovoriac o tom, že klimatické zmeny a rôzne iné krízy, ktoré prinášajú aj nové technológie, vôbec celkovo úpadok demokracie, ktorý sa nedieje zďaleka iba u nás, v našom regióne. Je to celosvetový jav, ktorý má svoje príčiny, svoju genézu. A ten veľmi úzko súvisí s tým, aké emócie prežívajú naši občania. Prečo potom sa utiekajú k autokratickým vodcom, alebo k populistickým, alebo krajnej pravici. To má všetko svoju kauzalitu a svoju logiku. A noví lídri budú čeliť veľmi zložitým výzvam, ktoré budú ešte ako keby že korunované umelou inteligenciou a možno dominanciou sociálnych sietí. Toto bude veľmi ťažké. Môžu sa samozrejme učiť z chýb nás, predchádzajúcich lídrov, to je ako keby, ale tá doba je vždy prináša ako keby nové a nové zadania. Myslím, že to, čomu čeliť určite budú, je, že budú buď viac alebo ďalej od ľudí. A myslím si, že čím bližšie vo vnímaní ľudí ten nový líder bude, tým bude nielenže užitočnejší pre krajinu, ale dúfam, že tým bude aj pre tých ľudí priateľnejší. A tým ľuďom budúcnosti, ktorí z tých lídrov budú vyberať, by som veľmi prijala, aby ako keby už prekukli to, že predstieraná sila hrubosťou, vulgárnosťou, silnými a silovými gestami nie je skutočnou silou. Že naozajstná vnútorná sila môže prameniť v pokoji, v racionalite, v rozhodnosti a sile, bez pochyby, ale nemusí to mať tú podobu takých ako keby silných gest a ostrých slov, ku ktorým sa ako keby falošne časť verejnosti niekedy utieka. Ja už som to hovorila. My sme raz už mali spolu diskusiu a ja hovorím, že váš hlas a to, čo vy hovoríte, je tak upokojujúce. Akože mala som túto otázku až nakoniec, ale teraz sa vás to opýtam. Ja som sa vás to pýtala minule, ale mali ste to fakt veľa, lebo vtedy ešte ste neboli, že bývalá prezidentka, vtedy ste boli úradujúca. Čo ten podcast? Vy nechcete si založiť podcast, kde budete iba niečo čítať? Alebo len tak, že hovoriť? Alebo len tak, že sadnete si večer a poviete si, že toto sú moje dnešné myšlienky? Ja ďakujem za nahrávku, lebo môžem spropagovať knihu, ktorú sme nahrali, audioverziu knihu. Ale vy ste ju nahrali. Áno, ja som ju nahrávala minulý rok v lete s Erikom Taberim. Takže sú tam samozrejme naše hlasy a čítame vlastne tú knihu dialogov. Mne sa to veľmi páčilo, pretože tá kniha vyšla v českej verzii a v slovenskej verzii, ale toto je československý dialog. Ale vy ste nehovorili po česky tam? Nie. To je bolo lepšie. To som si nie istá, práve naopak. Takže je to také naozajstné, tak ako rozprávame v civile. Takže prvýkrát vlastne som bola zavretá v štúdiu. Priznám sa, že som po 51 rokov, ktoré som vtedy mala, zistila, akú chybu robím v jednom vyslovovaní slova a hovorím to nespisovne. Ktoré? No teraz som úplne, že niečo... Ja si možno také, že už ani si na to nechcete spomenúť. Nie. Ja myslím, že tú chybu robím doteraz, už som to jak prekryla, ale proste učila som sa spisovnej slovenčine, asi 2 slova to boli také, kde som zle spodobovala. Bola to krásna skúsenosť, takže existuje audioverzia, kde sme s Erikom nahrali takéto niečo. A kde ste sa ešte vy naučili jedno slovíčko, ktoré ste nevedeli? Alebo 2. Dobre, alebo 2. To je super, takže budeme mať ten podcast. Akože keď pozvaní na každú diskusiu mám pocit, že nemám čo povedať, ale teda možno, keď je dobrá moderátorka. A pritom sa všetci báli, čo ma sem zavolali moderovať, lebo keď vedia, že ja tu sedím, tak vedia, že to nemusí, akože môže to dopadnúť naozaj všelijako. Pozrite sa, čo mám na sebe obuté. Žraločie šlapky. Ja myslím, som to pani prezidentke povedala. Že už každému je jasné, že táto diskusia je vlastne prvý váš podcast spoločný. Ja sa veľmi teším. Takto, ešte máme že jednu ťažšiu otázku, predtým, že už pôjdeme do takého záveru a budem sa pýtať iba také, že také ňuňu pekné, dúfam. Ale teda jedna vec ma ešte zaujíma a myslím si, že to aj veľká téma na Slovensku. Jednoducho, čo má nohy, to uteká zo Slovenska. Vieme, že 20% tých najlepších študentov končí buď v Českej republike, alebo v zahraničí. Mnohí tam zostanú. Idú aj za lepším vzdelaním, možno, že za lepšou kvalitou života. Na druhej strane sa im možno ani niet čo čudovať, alebo im možno, že niečo vytýkať, keď chcú pre seba a možno, že svoje budúce rodiny niečo dobré. Čo s tým ale urobiť? Alebo je na to nejaký
pozitívny pohľad? Na utekanie bez vrátenia sa nemám pozitívny pohľad. Tak ako takto. Samozrejme, že to absolútne rešpektujem. Je to prirodzené, keď sa niekto rozhodne a žije po štúdiu alebo má pracovnú skúsenosť v zahraničí, rozhodne sa tam žiť. Nejakým spôsobom to nemám dôvod znehodnocovať alebo odsudzovať. Slovensku to ale chýba prirodzene. Už som to veľakrát spomínala, že som na svojich služobných cestách, keď som mala rôzne mítingy v zahraničí, sa snažila stretnúť so slovenskými, najmä študentami alebo ľuďmi, ktorí pracujú v zahraničí. A bavili sme sa o tomto a bolo to také, že aj áno, a to bolo už ku koncu mandátu, kedy hovorili, že nie financie sú dôležité, dneska sú globálne spoločnosti, dá sa pracovať akokoľvek, ale kvôli blbej nálade, keď použijem toto ľudové vyjadrenie, kvôli miere netolerantnosti, neférovým podmienkam. Toto boli také tie mäkké veci, ktoré odznievali asi najčastejšie. Pamätám si, že v roku 2019, keď som bola zvolená, v roku 2020, keď prišla nová vláda, plné akože zmena, že plné očakávaní sme boli všetci a tak ďalej, tak sa aj veľa ľudí naozaj vrátilo. A ja si myslím, že keď nastane impuls, že ľudia budú mať pocit, že sa tu bude dať žiť férovo, že tu bude záležať na vzdelaní, na kvalite práce, že tu budú rešpektované pravidlá hry, tak to znovu priláka aj mladých ľudí naspäť. Verím tomu. Matúš, vy ste aj žili v zahraničí, tak... Toto je veľmi, veľmi, veľmi citlivá téma. Rozprával som sa, ja veľmi mám rád primátorov a starostov iných slovenských miest a obcí a veľa sa rozprávame, keď mám tu možnosť. Rozprával som sa s jedným skvelým primátorom zo slovenského mesta. On mi povedal, že Matúš, že moja najväčšia úloha je zabezpečiť to, alebo urobiť naše mesto takým mestom, aby nám ľudia neodchádzali. Mali sme o tom debatu a vlastne je to strašne dôležité, čo povedal. Povedal, že keď nám odídu ľudia, a teraz dajme nabok všetky ekonomické ukazovatele, že sila sa stráca a tak ďalej. Jednoducho, ich rodičia vyrastajú bez svojich vnúčat. Okrem toho, že vnúčatá sú strašne dôležitý fenomén v našich mestách, pretože dokážu vyťahnuť von a zaktívizovať celú vrstvu našich obyvateľov, našich seniorov. Je to veľmi, veľmi zásadná vec pre nás. Starí rodičia vidia svoje vnúčata v nedeľu večer na Zoome, niekde z Anglicka alebo z Ameriky. A okrem toho, že teda nemôžu sa z nich stať tí zamilovaní, aktívni seniori, ktorí sa starajú o tie vnúčatá na tej dobrej infraštruktúre mestskej, dajme tomu. Okrem toho tie deti strácajú pohľad na to, ako sa starať o svojich rodičov. Lebo oni nevidia niekde v Anglicku svojich rodičov, ktorí sa starajú o svojich starších rodičov, pretože sú vzdialení 5000 kilometrov. A stráca sa tak strašne dôležitá vec, ktorá je zásadou každého aj šťastného mesta, aj krajiny, že generácie žijú spolu a že vidno starostlivosť rodičov o svoje deti a deti o svojich rodičov a tak ďalej. Je to veľmi citlivá vec, ďaleko ešte za všetkými rečami o tom, že odchádza nám mozgový trast a čísla nám nesedia, ekonomia. Toto je veľmi hlboká vec, ktorá... Ja vidím svojich rodičov, ktorí majú 4 vnúčence a vidím, ako ich to náplňa strašne a vidím to, že môj syn sa pozerá na to, ako ja sa k ním chovám a ja ho učím, ako on sa raz ku mne bude chovať, keď budem starý. A toto tam mizne a je to... Zase musím sa ovládať, aby som neprejavil obrovský hnev na politikov, ktorí toto dopúšťajú a ktorí robia to, že z tejto krajiny, nádhernej krajiny, chcú odísť mladí ľudia. Čo môže robiť každý jeden z nás, aby sa v našom meste alebo v našej krajine žilo lepšie? A nespoliehať sa iba na niekoho, že to za nás zariadi. Je to výborná otázka v tom, že radi sa zaoberáme, je to jednoduchšie zaoberať sa tými druhými, ako zaoberať sa sebou. Takže presne, že začať od seba, to je prvá polovica alebo prvá časť tej odpovede. A možno to má také ako keby, že mikrodrobné prejavy, čo môžeme urobiť. Lebo áno, nie každý dosiahne na veľkú politiku, nedokážeme zo dňa na deň zvrátiť nejaký trend, ktorý žijeme a tak ďalej, vysvetliť niektorým ľuďom niečo, čo sa vysvetliť nedá.
Ale to, čo môžeme robiť, je, ako sa to hovorí, že byť najlepšou verziou seba tam, kde nás život zasadil. Každý jeden drobný skutok profesionality, slušnosti, hodnotového prístupu sa počíta. Každý jeden maličký krôčik, ktorý urobíme ako keby nad rámec toho, čo musíme vo vzťahu k druhým, sa počíta. Počíta do toho sumáru tej ako keby komunitnej energie, ktorú spolu žijeme na Slovensku. Počíta do tých neviditeľných väzieb a vzťahov, ktoré zakladajú dôveru medzi nami. Čiže ono to má zmysel, keď sme tým najlepším, čím môžeme byť v snahe. Často to spomínam, že my sme takí majstri v posudzovaní druhých. Obžalujeme, odsúdime. A namiesto toho, aby sme rýchlo súdili, radšej pozorujme pred tým posudzovaním. A sme majstrami v rýchlom vytváraní názorov. Svet je teraz tak strašne komplexný. My máme tu odborníkov od imunológie a geopolitiky, futbalu a hokeja. Je to vidno na sociálnych sieťach. Nemajme strach nemať názor. Niekedy naozaj na to, aby sme názor mali, potrebujeme naozaj veľkú mieru poznania. Rešpektujme odbornosť odborníkov v jednotlivých oblastiach. Zaujímajme sa o veci verejné, samozrejme, buďme aktívnymi občanmi, ale skúsme mať ako keby pozitívny postoj k tým druhým, aj k tým druhým, ktorí sú iní ako sme my. Možno práve k ním. To, že sú veľmi iní, že majú iný názor, tak ich tam doviedol ich životný príbeh. Častokrát je to dôsledok strachu, úzkosti, nasadnutia na nejaké zjednodušené pravdy, ktoré sa im ponúkli. Nebojujme s nimi, ak sa dá, začnime s nimi komunikovať možno na úplne inej a ľudskej báze. A nemyslím to nejako naivne. Sú ľudia, ktorí nebudú nikdy chcieť počúvať, majú zavreté uši, sú zahltení nenávisťou. To je možno teraz ešte strata energie a strata času. Ale je kopec ľudí v strede toho pola, ktorí sú ako keby iba zneistení, nevedia, dá sa s nimi rozprávať a dá sa s nimi budovať partnerstvo. Rovnaká otázka na vás. Ja som sa stal primátorom, pretože mám silnú vieru to, že fyzický vzhľad mesta môže zmeniť to, ako ľudia sa cítia v meste. A verejný priestor je veľmi dôležitý a ak sa ľudia cítia lepšie v meste, tak sa vedia chovať k ostatným alebo k svojmu okoliu slušnejšie. Na to môžeme, to sú celé univerzity o tomto a je to jednoducho tak. A ja si myslím, že stačí ako keby, ako môžeme urobiť Slovensko aj lepšou krajinou a platí to pre Bratislavu, je, že skúsiť, je tam samozrejme mnoho tých aspektov, ale skúsiť sa správať k ľuďom v našom okolí lepšie a byť viacej všímavým. Toto na úrovni mesta 100% funguje. Mám to naučené v teóriách, mám to vyskúšané v praxi a myslím, že je to vec, ktorú v nejakých momentoch každý z nás môže zvládnuť. Ďakujeme pekne. Ja tu mám tú najlajkovanejšiu otázku a teda my sme sa bavili tam vzadu, keď sme sedeli, že toto príde a teda pani prezidentka, chcem sa spýtať, či ste si už oddychli, to nie je celé, a prekvapujúce, či sa plánujete v nejakej forme vrátiť do verejného života? Do verejného života áno, som tu. A v podstate zdá sa mi, že ak som to dobre, veľmi zľahka spočítala, takto, nie som v médiách, mám takú mediálnu prestávku po tom mediálnom kúpeli, ktorý som absolvovala v posledných 5 rokoch, ale o to viac som na diskusiách s ľuďmi, na prednáškach a vlastne, ak som to dobre počítala, tak od návratu zo Stanfordu som takto bola nejak v kontakte s viac ako 10 000 ľuďmi, v priamom osobnom kontakte, rozhovoroch a podobne. Že z verejného priestoru som neodišla, som tu prítomná a verím, že sa budem v ňom ďaleko alebo viac intenzívne pohybovať v témach, ktoré považujem za dobré a zmysluplné pre ľudí, s ktorými sa dá o nich rozprávať, ktorí tie názory chcú počúvať, s ktorými sa dá tvoriť, nie len búrať. Takže áno, tak ako aj pred tým palácom a službou v ňom som bola vo verejnej službe, tak verím, že aj v tomto bude môj život ďalej pokračovať. Ďakujeme. Ja by som od vás oboch chcela nejaký tip na záver, že čo vás v poslednej dobe obohatilo, potešilo, či už to je kniha, možno, že pokojne takýto filmový typ, alebo dokument, výstava, niečo, pričom ste si naozaj povedali, že toto vám fakt pohľadilo dušu a že vám z toho zostalo dobre.
Ja vám dám ešte akože viac mňa času. napadlo niečo iné, aj knihy som čítala pekné, alebo mám rozčítané, to akože tiež. Ale napadlo ma jedna taká skúsenosť, ak môžem, že nie je to kniha ani film, bol to život. Bola som asi pred týždňom, ak sa nemýlim, bola som na východnom Slovensku, bola tam 30. výročie Karpatskej nadácie. Skvelá nadácia, ktorá podporuje projekty na východe. A predtým som mala stretnutie s biznisom, ktorý pôsobí na východe. A počúvala som príbehy tých ľudí a to, čo robia. Jedni v sektore, ako pomáhajú, ako sú inovatívni, druhí v biznise. A to bola taká radosť. Ja som tam dokonca v tej diskusii na konci povedala, že ako Kennedy povedal v Berlíne, že som východňarka, hoci teraz som zo západu, ale to bolo, že... A ja viem, že to není iba vec, že na východe. To, čo som stretala kdekoľvek na Slovensku, to je zrazu ako keby to, čo sa hovorí, že iné Slovensko. Pre mňa to skutočnejšie Slovensko, ktoré som poznala. Pre mňa to Slovensko, ktoré 75% ľudí chce patriť do Európskej únie, 8% na východ. Slovensko, ktoré dokonca viac teraz verí európskym inštitúciám ako tým slovenským vládnym inštitúciám. Slovensko, ktoré sa dokázalo zomknúť pri pandémii, pri utečencoch z Ukrajiny, ktoré dokázalo prejaviť ľudskosť. To je Slovensko, ktoré poznám a ktorému chcem veriť. A teda stretávam ho na tých mojich osobných stretnutiach naposledy na východe a verím, že keby sme sa rozprávali, tak ho stretnem aj tu na. Pán primátor, na vás rovnaká otázka, ale teraz, že necíťte tlak za to, že pani prezidentka povedala nejakú príhodu. Vy pokojne môžete povedať film, knihu, výstavu, hudbu. OK. Poznáte takú iniciatívu, ktorú robíme, že bez burinky? To je... Ja som videla vašu fotku tam. Som tam v porote bol. Áno? Áno, bol som porodca. A to je vec, ktorá ma totálne pohľadila na duši. Ja mám dlho tému verejného priestoru a celé roky sledujem, a každý to poznáte, na veľkých sídliskách, v Petržalke, v Rači, to je jedno kde, v Dubravke, že pod domom niekto proste sa stará o ruže, alebo sú tam nádherná predzáhradka. Tak my sme vymysleli na to, vymysleli sme takú iniciatívu, to sú že majstrovstvá Bratislavy v predzáhradkarčení, bez burinky. A vlastne o čo tam ide? Ide o to, aby sme poďakovali, nasvietili, dali priestor a dali aj finančné peniaze ľuďom, ktorí dávno sa starajú o verejný priestor. My o ňom hovoríme, verejný priestor nebol téma celé desiatky rokov v Bratislave, od 2018. Je to veľká téma, ale dávno predtým, ako ja som začal o tom hovoriť, tu boli ľudia, ktorí poctivo za vlastné peniaze, vo vlastnom voľnom čase sa starali o predzáhradky pod panelákmi. A my sme urobili tú súťaž, ľudia sa prihlásili, neuveriteľných 120 predzáhradkárov sa prihlásilo a ja som teda ako poctivý porodca čítal všetky tie prihlášky a bol som hlboko dojatý a doteraz som z toho, čo tam ľudia písali. Najčastejšie ľudia písali, že ich teší robiť predzáhradka kvôli tomu, že robia radosť svojim susedom. Absolútne dojemná vec, nádherná vec. My hľadáme stále nejaký veľký návod na šťastie a dajte nám systém na šťastie a ukážte nám, kde je šťastie. Ale to šťastie je častokrát v tej predzáhradke pod vašim domom, kde nejaká susedka sa poteší, keď vy ju ráno pozdravíte alebo sa usmejete na nejaké rúže, ktoré tam má. Takže toto ma veľmi potešilo a zajtra máme gala piknik v sade Janka Kráľa, myslím, že o 16, kde budeme odmeňovať víťazov. Ale všetci sú víťazi, všetci niečo získajú a dostanú vďaka našim partnerom a veľmi sa z toho teším a veľmi, veľmi mi to pomohlo ešte o mnoho viac ako, teda veľmi verím Bratislave, ale ešte o trošku viac verím Bratislave vďaka bez burinky. Ja som sama, ktorú to skoro dojalo. Aj vy máte slzy v očiach? Ja mám PMS, tak ja sa pýtam, lebo akože fakt to bol krásny príbeh a ja som vlastne ani netušila, že tie predzáhradky môžu mať naozaj takýto význam, takže ďakujem. Často počúvame, čo na Slovensku nefunguje, naozaj by sme tu mohli byť veľmi dlho, aby sme sa o tom bavili, že čo nefunguje, ale naša krajina je aj dobrá, sme v niečom dobrí. Povedzte mi možno obaja za seba, že v čom sme dobrí a prečo máte radi Slovensko a Bratislavu? Ja som proste vyrastal kvôli práci mojich rodičov, som vyrastal v zahraničí, skoro 5 rokov som žil v Ríme, 4 roky a tam som sa proste naučil oceňovať našu krajinu. Taliani sú veľkí milovníci Talianska, áno, v Taliansku som žil, Taliani sú veľkí milovníci Talianska, ale je to takéto milovanie vlastnej krajiny bez toho, aby ste hovorili, že nejaká iná krajina je zlá.
je to vlastenectvo také, ktoré je krásne a ktoré vlastne nikoho nedáva preč, iba hovorí, že my sme Taliani a máme najradšej Taliansko, ale Matúš, ty si Slovák a určite je Slovensko skvelé. A nejakým spôsobom mi to veľmi vyformovalo identitu našej vlasti a keď poviete, že Slovensko je naozaj nádherná krajina plná šikovných ľudí, to není floskula, to je moje hlboké presvedčenie a myslím, že hlboké presvedčenie mnohých ľudí, ktorí žijú v našej vlasti. A čo sa týka Bratislavy, ja mám veľmi blízku skúsenosť s obyvateľmi Bratislavy a v mnohých veciach so mňou nesúhlasia, alebo nevieme nájsť zhodu na niektorých veciach, ale mám také turné po Bratislave stále, už 7 rokov, ktoré sa volá, že pýtajte sa primátora. Viete, čo tam robíme, pýtajú sa ma ľudia otázky, to je zjavné z toho názvu. A proste ja tam chodím, naposledy som bol v Devinskej NFC a sú tam ľudia, ktorí sa pýtajú ťažké otázky, komplikované otázky. Ale robia to jednoducho vždycky slušne s cieľom niečo zlepšiť. S cieľom mi povedať, niečo robíte zle, primátor, alebo niečo sa dá vylepšiť, ja mám takýto nápad. A je to úžasné a veľmi mi to posilňuje tú moju vieru v naše mesto a v to, že vieme ako spoločnosť sa baviť o ťažkých veciach, o veciach, ktoré sú veľmi osobné, lebo parkovanie napríklad je veľmi osobná vec pre ľudí a vieme to robiť a moja viera v naše mesto rastie v podstate každým dňom. Pani prezidentka, čo máte výradí na Slovensku? Tak Slovensko je môj domov, mám k nemu hlboký vzťah a možno, že naozaj niekedy, keď ty si hovoril o tom, že si žil v Ríme, vždy, keď som mala nejaký dôvod pobývať v zahraničí, tak možno ešte o to viac sa utužil môj vzťah k Slovensku a vždy som sa sem chcela vrátiť. Ale takéto hlboké puto a presvedčenie je naozaj asi väzba na ľudí. A teraz ďaleka nielen na ľudí, ktorých všetkých osobne poznám, ale ktorých som mala možnosť nejako stretnúť a v potenciál, ktorý predstavujú. Pár dní dozadu som mala príhovor na oceňovaní úradníckeho činu roka. Boli tam 3 príbehy úradníkov, ktorí ako keby že robia že úžasné veci, nad rámec povinností. A my máme dokonca aj v tej verejnej a štátnej správe skvelých ľudí, hodnotových ľudí, tam, kde to by to človek možno ako keby nečakal, ale jasné, že sú tam. Máme skvelých ľudí v biznise, vo vede, v rôznych oblastiach, v školstve, aj v zdravotníctve. A nehovoriac o tom, že keď som niekedy bola vonku a mohla som sa stretnúť s ľuďmi, ktorí nás reprezentujú v zahraničí, či už v biznise, vo vede a podobne, my dokážeme hrať úplne že prvú ligu na to, ako sme malá krajina s menším počtom obyvateľov, tak dokážeme konkurovať násobne väčším krajinám. Dokážeme hrať prvú svetovú ligu. Preto Slovensku verím a preto ma mrzí, keď ten potenciál nedokážeme využiť. Takže podobne ako Matúš, ako pre mňa je, že vzťah k Slovensku a ten potenciál a to, čo mám pocit, že je hodné rozvoja a ochrany, aby nám tí ľudia neodchádzali, tak sú ľudia v ňom. Ďakujeme veľmi. Ja sa musím priznať, že ja v poslednej dobe tak niekedy tak rozmýšľam a filozofujem si, že ako zostať dobrý človek, možno, že aj v takých tých ťažších dobách, kedy toho ľudského a dobrého nevidíme všade okolo seba. A debata s vami dvomi ma naozaj presvedčila, že žiadna iná cesta ako dobro neexistuje. Takže za seba a predpokladám, že aj za všetkých, ktorí prišli, sa vám chcem obidvom poďakovať, že stále vidíme, že byť dobrým, rovným človekom s hodnotami sa stále nosí a že by to tak asi aj malo zostať. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pekne. Bývalá prezidentka Zuzana Čaputová, primátor mesta Matúš Valo.